Čau, chalani, vítajte u nového videa. Dneska sme tu na Deal or No Deal, čo je celkom cool hra od Evolution sa mi zdá. Takže poďme na to, ja by som to teda vyskúšal. Dáme za $5 spin a get free deal to get in. Aha, takže takto ako funguje. Čo Activate Extreme. Ty pičo chlapi, no tak to je akože dosť. Tak skúsim tieto za 75-ku. Daj ma in. Deal? Deal! To by bol kam... Aha, počkaj. No, deal, prosím! Yes! Ešte krát dva. Bang, bang. Máme tu vynásobené dvojku. Ty debil. Dobre, teraz to môžeme najuicovať, chalani, máme tu toto wheel. Takže ktoré dáme? Osmička, lebo 8-8, chalani, je zaujímavé. Za mňa číslo. 50 je málo. 200, dobre. 100, OK, takže 500 pade. Ešte 11 by som tu najuicoval. 80, 100, 80, 80. A ešte by som dal ešte nejakú dvojku. Proste pre istotu. 500, ojojoj. 70. Dobre, máme stelkový kos, 175 sa mi zdá. Takže mali by sme byť vo väčšine akoby v profite. OK, dáme ešte 12 pre istotu, aby sme boli v profite. Dobre. Dobre, asi by som to takto nechal. Keby kámo 16 padne, tak je to masívne. A uvidíme, no. Uvidíme. Budú sa otvárať pomaličky a vlastne vy nevidíte to dvojku alebo tak. Neviem, či sa vám dá tu. A potom nebudete vidieť iné, takže asi sa nechám tu hore. No, neviem, ja skúšam proste tieto minihry, uvidíme, ktorá nám najlepšie sadne, tak najlepšie by nám sadla tá, ktorá dá najväčší profit, hej, zasa. To ako o tom žiadna, keby kámo zo $180 vyhrám 2000, tak akože to bolo riadna pecka, no tak sa ukáž. Idú sa otvárať vlastne vždycky 3, potom 4, potom 4, potom 2, potom 2 a potom môžeš switchnúť, že či bereš alebo nie. 12 piči, 3 v piči a 6. OK, to nie je zlé. Môžeme zobrať $374, čo by bol dvojnásobok toho, ale máme tu ešte dosť proste koňov, OK? Máme tu dosť koňov, takže nebereme. Poďme. Nejaké modré, 7, 5, takto. Alebo 9, 10. 15, 10, 9, 2, kurva, ale 16 je stále v hre, chlapi. Zvýšil sa nám offer asi. No, akože máme reálne, že 2 kone. No, nie, počkaj, ešte 11 máme. 16, 11, 8, no. To sú proste naše kone. Ak nedá 16 preč, tak by to mohlo sa reálne zvýšiť. Dobre? To pre 14, dobre. OK. 538, kurva, chlapi, ideme to high rollnúť, či nie? Ja sa bojím, aby som to aj takeol. Kurva, no deal! To piče. Máme že jednotku, kde je jeden doláč. No poď, nie červené, modré. 11, 13. Chlapi, 2000 alebo jeden doláč. Všetko alebo nič. Chlapi, toto taknem. Toto akože taknem. To neviem úplne byť úplný kokot. Ale switchol by som to, chlapi. Switchol by som to, takže nie tento, ale tento vzadu kufri by som bral, takže... Mali sme 2000! To si je piču. Ahojte chalani, ak ste ešte neposreli, tak na mojom Discorde rozdávam cez $50 000 pre mojich hráčov, pre viac infa a 100 free spinov a $25 za free. Joinite Discord digilomitko Otocky alebo kúpite stránku zianverewards.com. Daj mi tieto super spiny, teda $150 za jeden spin. Tak to mám piči, to mám 30, nie? Aha, 5x. Nie, ide to? OK, ale 5x všetky sú, tak to nie je zle, či? Kam 5x, keď mi to nastrelilo. 40. Potrebujem to dopapnúť. Piči, prečo 12 to papujem? Ono mi to kámo nejaký proste tuto predurčí a ja to papujem. No dobre, dal by som teda nejaký, že sedmičku. Sedmička nejaké ľaké číselko. OK, nech sa tu najuicuje 200, OK, 870. A ešte by som čo dal, čiže 13. OK, 500 pade. To asi stačí, chlapi. To asi stačí, nie? Či ešte niečo? Osmičku ešte. Za desinu. No, to je v piči. No dobre, 530, 870, 1500. Máme $160 ako do toho investovaných, no. Takže tieto sú také, že damage control. Skúsim ich za 5 proste juicnúť trošku, že aspoň aby dačo bol 170, takže to je moneybacker, ešte dačo, keď 200 pade alebo tak, 100. Dobre, takto to nechám chlapi, 170, 500, tieto červené sú viac menej proste, že profit,
Chápeš? Najhoršie, že break even a toto je prep a potom tieto dve sú profit, no. Takže reálne máme dosť veľkú šancu na profit. Akože dosť veľkú šancu. Tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 týchto a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 proste. 10 na profit, dobrý. Kámo, dobrý profit, vieš. 170 doláčov, ale fakt, že dobrý profit. Modré. Dobre? A 13, 12 v piči, kurva. 280, je to rovno profit, ale nevať. Nebereme hneď. No ešte treba tej modré podpalovať. Modré odpáliť jednotku, dvojku, štvorku, peťku, šesku. Alebo 9, 10, 11, 9, 10, 11, no. 14. 15 je v piči, 11, 10 a 5. 306, je to taký double upper, ale máme ešte akože troch koňov v hre, ktorí sú ako chlapskí, no. Tak mi zo 4, ako ak mi 4 kejsky odjebe, ktoré tu budú všetky dobré profit, tak to už neviem, ale tak hádam jednotku, dvojku, štvorku odjebe. Semička v piči. OK. 357 chlapi, že by sme to takeli. Piči, ja si to taknem chlapi. Ale zase tá 16 ma bude jebať, ak to hitnem. Chlapi, profit je profit. Profit je profit, ja musím robiť profit. Musím robiť guap, musím robiť profit. Uvidím sa, no. Teraz ak 16 odpáli, no uvidíme. Štvorka. Nie! Kámo, som kuma. Už volá. Nechal by som si teraz túto. Tam bude 16. Kámo, tuto bude 16. A ja som si nejak nešiel ani tohto hosta, to jak vyzerá, ty kokos. A 14. No tak to by som mal 200 padať. OK, dobre, že som to kešil. 357, neby som si nechal kámo 14. Dobre, dáme teda desiny a dáme toto, no. Tak sa ukáž. Treba hitnúť. Počká, ale do piče. Chlapi, tak to sme dosť prepálili teraz. To sme reálne prepálili inak. Ale dobré koleso, ale reálne sme to prepálili. Nice! Dobre chlapi, máme dobré čísla, máme 1, 8, jednotku máme na 1200, OK? 1, 8, 14, 15, 16. 360 je kost a 250 doláčové spiny boli predtým, takže to je skoro 600 doláčov kost, no. Takže 600 doláčov musíme vechnúť. To už ti tam neukazujú, vieš, tie spiny, no, do piči, ktoré tam sa musíš qualifynúť preto. Dobre, 16 nám ukry, prosím ťa, 16 musí byť moja v srdiečku, 11, 14, a to je v piči 13. 14 zbytočne juice, 656. No deal, chlapi. No. Veľa sme na to spendli, potrebujeme proste profitos. Kámo, táto 4000 masívna, to by bolo, to by bolo kamaráde. Prosím, modré. 10, 9, dobre, 2, 7. To je dobré, kámo, 900. Piče, aby som to aj takeol, chlapi, lebo to je profit už. Ešte jeden takeujeme to. Ako máme zase 1, 2, 3, 4 kámo a jeden z toho je extrémne huge, vieš, ako cítite, jedna je v piči. 16 nie! Tak to už nemôžem zobrať. Máme 8 a 15 chlapi, jediné kone, ktoré nás môžu zachrániť. Piče, keby tam nie je tá 16, tak to je masív. 6, 8 je v piči, 3. Ach, ja chlapi, musím to snajpnúť teraz, 500 doláčov. Nechávam si túto. No deal. Nechávam si túto. 1000 doláčov alebo 14. To som kámo dojebal. To som strašne dojebal, tieto spiny. No poď, dealer. Ahbal. To nie. Daj ma tam. Nice. Ty kokos, chlapi. 11 000. To môže byť extrémne huge. Neviem, celkom ma baví táto show, lebo to je také, vieš, že napínavé mi to príde, že neviem, čo od toho čakať. Dobre, nejaké modré od začiatku, ale nie. Dobre, 12 v piči, to sme na piču. Nie! Mám piči. Ako mohol by som to takenúť, chlap, ale piče, dal som to hantil, vieš, zasa. 4, 7, 3, 3 je odjebal, kde som mal 2000. 1360, akože... Ako aj takeol by som to do piči.
Ale máme 13, 14, 15 a osmičku. 13, 14, 15, osmička. Takže ja, neviem. Jednotka, šestka, devina, 14. Okej. Do piče. Asi to taknem, chlapi. To je príliš dobré, lebo to je už veľmi riskantné. Asi to taknem. Sorry chlapi, sorry, musím to brať. Ale idem sa kúknuť. Čo by to teda bolo? Kámo, dúfam, že to nebude 15. Asi by som nechal znovu túto kejsku. Osmička by bola v piči, aj 15. Dobre kámo, dobre, že sme to takli, chlapi. Fakt dobrá vec, že sme to takli, inak by sme mali 750 najlepších, alebo 7,5. Kámo, fakt, že dobrá vec. Deal? Aj. Deal? Has main, okej. Nanesine chlapi. Netrvalo to dlho, vieš, zase. Netrvalo to dlho, aby sme sa tam dostali, že pohode. No iš dvojka je náš proste najväčší ťahun, to je tam 3200. Kurva, to som mal $460, čo ja som guma, kámo, to som guma. Však 460 predtým sme mali úplne že iné, proste, vieš, vyžujsované to extrémne proste, ale teraz, ja som guma. Som to mal nechať do piči na tej deske, to by bolo, vieš, akože profit jak blázen, no. Osmička, 12, a dvojka je v piči. Normálne dvojka nám odejbal hneď. $374, no tak to môžem si honiť kokot, kámo, s $374. Čo ti jebe. Normálne ma nervy ako kokot, chlapi. Daj mi nejakých $600 a taknem ten deal, mám to piči, aspoň nech som break even, lebo som úplnú kokotinu spravil. Fakt som kokotinu spravil, chlapi. Okej, 14... 10... mám piči ešte. Keby 15, 16 ostane, tak je to dobré, no. A možno som to mohol taknúť do piče, som si mal dať dlhšiu čas na premýšľanie. Dobre. Yes! To taknem asi, chlapi. $800 taknem, to je profit. Taknem to, lebo proste tu je 300 z toho, vieš, úplná kokotina. A neviem, asi sem guma, no. No 16 bol piče. Dobre, kámo, vidíš, dobrú vec, že som to takol. Dobrá fakt, že vec, že som to takol. Dobre, dáme teda 20, alebo dáme 10 doláčové spiny zo začiatku. Dáme ich tak 5, 6, do 3K balansu a potom dáme, bonus. Pohodka, chlapi. A celkom kokot to jebe. Mám 2 litre sú tuto. Asi to neviem ani top-upovať normálne. Neviem to ani top-upovať. Normálne toto by som nechal proste rannúť a uvidím, no. Vieš, že podľa mňa sa mi to oplatí. Vieš, že to je dobré. A oni idú rovno? Aha, takže to je cool. Počúvaj, tak to je dosť dobré. Lebo oni idú ako keby rovno. Že ty keď si dáš do tej qualificationy ešte predtým a dostaneš sa tam, tak idú ako keby rovno hneď potom. To je dobré. My sme, vieš, museli čakať a proste tam juicovať to. Dobre, tak na to, že sme sa dostali kamo 228, to je celkom dobrý profit, ale ešte si počkám, no. Máme 13, 14, že tá 16 nám strašne doťahá, no. To je to proste na jedného koňa všetko stavené, ty kokot. Jeden chlapský koň, prosím, hlavne nie tu 16 a taknem to, prosím, hlavne nie 16. 4, 11... Do piče na poslednú 16, no tak to som kúkt. Tak to ideme chlapi až do konca asi. Tak to asi chlapi idem až do konca tuto. Kurva, ja som guma, možno som to mal takenúť, nie? Ako bol by to dobrý profit, tak či tak, lebo tá 16 na juicla, vieš, $200, čo z tohto ja mám? 9, 7, no. Tak možno trafím, snipnem aspoň, neviem, 13, 14. Neviem brať 111, vieš, tak 111 je stovka, to je asi jedno, $11, nie? Potom je tu ešte jednotka, trojka, $1 alebo $5, no tak som zvedavý ako kot. No dobré. Takže si to... No deal. Chcem si zobrať túto kejsku. Chcem si nechať túto. Túto si proste nechaj, nehovor nič. Túto kam úplne prišiel. 14. Nice. Good. Poďme rýchlo, go back to qualification. Spin. Poďme. Spin. A bonus. To piči kraty. A bonus. Sme znovu. Chlapi, tak auto tu proste dáva. Akože toto sa oplatí reálne. 2 minúty mám na to. To jebem, to nechcem to popovať. Či ideme si to bapnúť trošku, keď už máme chlapi, no. Peťku si to trošku. No tak hneď mi to dá ako vyzvýši ten kos. Kámo, keby za 100 doláčov trafím toto. No tak to jebať, to kámo, taká šanca, že trafíš, že to. 10 centov si tu môžeš točiť aj. Ideme si točiť 10 centov, chlapi. Asi si idem točiť 10 centov, len tak z piči. Na čo? Na štvorka.
OK. 270, no deal. Tu máme 200, 250. Nechcem ešte tak málo, môžeme vám točiť za väčšie stávky. Alebo vieš, keby ešte s multipliom niečo tam nahodíme, tak to by bolo extrémne dobré. No hlavne je 15 alebo 16. Tie si prosím ťa uschovaj ešte. Dobre, 2, 3, 1 a 13. Ja by som to aj takeol, chlapi. Ja by som to aj takeol ešte ďalej, či? Ale nie, ešte som greedy. Ja som greedy, kokotko skúrený. Dobre, 15, 16, ak ostane, tak to môže byť dobré. 350, no. 356 offer. Dobre, ale 15 máme. 400, ok, takeujem 400, ber ma, neviem ani nad tým rozmýšľať. 400 je dobrých. Go back to qualification. No a ja som to teda skúsil na týchto 25kách asi. Ale piče, no to by som hitol. Kurva, to som možno teraz dobre hitoval, vieš, a teraz by to nebude naschvál hitovať na tých 25kách chlapských. 2x, toto keby trafí. To piče. Deal. Ale to piče. Chlapi, no tak toto nie je to sranda. Deal. Dobre, dáme 50-ky. Tu čo robí? No, 50-ka. Daj ma in. Prosím. 50-ku daj ma in. Soroš. 50-ku prosím, traf to. Kurva chlapi, toto je boj. Deal, poď. Yes! Daj sme in. 12,5k. Dobre. Ale už to začalo akurát, škoda. Škoda, že to akurát začalo, tak si to počkám. Nejdem chalani, fakt nejdem na tomto nič proste robiť. Nechám to takto a uvidíme, okej? Nechám to takto a budeme iba na to kúkať. Poďme do toho chlapi. 12,5k. Akože asi to nechám ako uvidíme, či to bude posledná alebo nie chlapi, okej? Uvidíme. Necháme sa prekvapiť podľa toho, ako to outcome nesa. Ale tak som zvedavý. A vlastne oni podľa mňa sú, že dva tie rôzne akoby setupy, ale sa akoby striedajú, nie? Že táto nás stojí novženou. 3, 16, 15. To si robíš piču. To si seriózne robíš piči, že to proste takto fakt jebu. Takto mám piči. Takto je v piči. Kámo, 16. Normálne náš najväčší kôd 12,5k. To keby tam ostane, tak to je huge proste, ale nie. Soroš. Aspoň to tieto malé odjebalo, ale aj tak je to kámo, mám to mám piči chlapi. 400 doláčov, to ak jedna červená mi padne, tak je lepšie, vieš, ak toto. Je to 1, 2, 3, 4, 5 ku 1, 2, 3, 4. Takže máme väčšiu šancu, že nám padne červená ako to, že nám padne modrá. Takže modrá keby odjebe chlapi, tak 2, 3, tak je to topka. Jedna modrá odjebaná. Dve modré odjebané, aj devina odjebaná. Ale nie, no deal. No. Možno som to mal takenúť. No tak 600 a 650, no tak... Musí 150 a 500 odjeb. Ale hlavne 150 nech odjebe. Hlavne nech 150 odjebe, prosím ťa. Modrá. Same 100. Ani takem asi deal. Nebudem greedy, lebo zase 1200 a... Takem. Dobre, 3,5k, 1,5k juice, profitos, za mňa... Ostali by sme, nie? A prejebali by sme jak poslední kokoti. Podľa mňa dobré video. Chalani, ak sa vám to páčilo, dajte prosím vás like, dajte odber na tento kanál a nezabudnite chodiť chalani na streamy. Streamy sú najviac chlapské, takže dobehniť tam, dobehniť aj na Discord GG Otocky a ak nemáte ešte učiť na ručku, tak si to zaregistrujte. Trvá to 3 minúty, dostanete 25 doláčov sign-up bonus odo mňa, 100 free spin za 1 doláč. Každý deň sú giveaway o free spiny na Discorde a kopec ďalších výhod, ako 50 000 doláčov leaderboarda atď. Nechcem o to kecať, nájdete to na Discord GG Otocky. Takže chlapi, vidíme sa tam a vidíme sa v ďalšom videu a vidíme sa na streame. Dúfam, že tam budete, ja tam budem. Držte sa a čaute.